Každodenný život Majov. Ako žili a čomu verili. Majovia sú pre mnohých fascinujúcim národom. So zápalom a nasadením sa venujú skúmaniu rôznych artefaktov z daného obdobia, no okrem toho sa zamerali aj na spoznávanie ich každodenného absolútneho bežného života. Obdobie rozmachu Majov sa datuje do obdobia medzi 250 až 950 nášho letopočtu, pričom sa rozpriestieralo cez pomerne veľké územie Strednej Ameriky, vrátane Južného Mexika, celej Belize a Guatemaly, Salvadoru a Hondurasu. Bohužiaľ, začiatkom 16. storočia boli Majovia dobytí Španieli. Pripomeňme si teda ich kultúru a zvyklosti. Tu je zo pár jedinečných prvkov z každodenného života Majov. Obľúbené boli fermentované nápoje. V čase rôznych osláv a slavností Majovia zo zvyku pili nápoj zvaný balče. Vyrábal sa z fermentovanej kôry stromu a sladený bol medom a občas ochutený anízom. Išlo o akúsi majskú formu ambrózie božského nápoja. Obľúbené boli aj fermentované nápoje na báze čokolády, ktoré sa mohli miešať s halucinogennými látkami. Čo sa týka alkoholických nápojov, v ponuke mali pulque, ktorý bol pripravovaný z fermentovanej agáve. Uctievali viac ako 165 bohov. Majovia boli polyestickým národom, čo znamená, že uctievali viacerých bohov, konkrétne ich bolo presne 165. K tomu sa viazala aj tradícia usmrcovania ľudí v podobe obetí. Desivé a ohavné je, že najčastejšie boli využívané deti kvôli ich čistote a nevinnosti. Niekedy ich dokonca ľudia unášali a predávali na obetu za vrece fazule. Okrem detí sa využívali aj otroci a vojnoví zajaci, ale aj bežní dospelí. V rámci obety sa im vyrezávalo srdce. Obete natreli modrou farbou a viedli ich na vrch pyramídy. Okrem vybratia srdca ich nezriedka aj bili, topili alebo sa do nich streľali šipmi. Tetovanie a piercing boli neoddeliteľnou súčasťou ich kultúry. Ak si predstavíme priemerného Maja, potom nemôžete prehľadnúť rôzne ozdoby na viacerých častiach tela. Muži aj ženy mávali celkom bežné tetovania, avšak proces bol veľmi bolestivý. Takže každý, kto ho mal, bol náramne odvážny. Najskôr sa na kožu namaľoval obrazec alebo znaky a následne sa do kože vyrezával a znovu pokryl farbou. Muži sa často dávali tetovať až po svadbe a ženy si nikdy nedali tetovať prsia. Čo sa týka piercingov, často išlo aj o obetu venovanú bohom. Prepichovali si uši, jazyk aj pohlavné orgány, krv naniesli na kúsok papiera a spálili. Zajímavé je, že nos a pery si prepichovali len muži. Majovia zväzovali hlavy detí, aby splňali bežné štandardy krásy. S podobným tendrom sa môžeme stretnúť aj v prípade iných starovekých civilizácií, ako napríklad u starovekých Egypťanov. Majovia praktizovali zväzovanie hlav, pretože predĺženie lebky, sploštené čela a mierne šikmé oči považovali za štandard krásy. Tento vzhľad im pripomínal klas kukurice, z ktorého verili, že vzniklo ľudstvo. Metódy ako tohto vzhľadu dosahovali však neboli ani príjemné, ani jednoduché. Zahrňali detskú lebku a dve drevené dosky. Používali tabak na liečbu astmy. Možno vás prekvapí, že Majovia boli veľmi čistotným národom, často sa kúpali po jedle, si umývali ruky a ústa a pred náboženskými obradmi sa často kúpali v studenej vode a niekedy aj v párnom kúpeli.
Čo sa týka chorôb, tam verili, že každá choroba je spôsobená ľudskou dušou. Na vyliečenie často rezali kožu, aby sa telo cez vytekajúcu krv očistilo. S obľubou používali aj bylinky, napríklad na liečbu astmy.